Vedel by si vysvetliť, čo je tá tranzícia z toho lineárneho do exponenciálneho sveta, aby si ľudia vedeli, že predstaviť? Veľmi dlhú dobu sme žili v lineárnom svete. Ten lineárny svet je na úrovni, tak ako to nazývam ja, človek. To znamená, že tá komunikácia, ktorá budovala našu civilizáciu alebo všetko, čo dnes poznáš, tak bola postavená na komunikácii. Tá komunikácia prebiehala na úrovni človek. Historicky sa len táto komunikácia zrýchlovala. To znamená, že bol pridaný medzičlánok, či už to bol posol, či už to bol holub, či už to bol telegram, e-mail, WhatsApp, ale vždy sa tá komunikácia iba zrýchlovala. Ten stroj medzi tým bol medzičlánok, ktorý tú komunikáciu dostal na úplné maximum a ten bottleneck na konci, čiže ten problém na konci alebo na začiatku, prečo tá komunikácia nemôže byť ešte viac zrýchlená, nebol už ten stroj samotný, ale bol to človek. Pretože človek rozmýšľa, koná a plánuje v lineárnom svete. To znamená, že plánuje na stupnici 1, 2, 3, 4, 5. Po roku a čísle 2026 prichádza číslo 2027